Je už 6. november a teraz je čas na pravidelné televízne správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić dnes prijal predstaviteľov Združenia rodičov detí, ktoré sa stali obeťami dopravných nehôd. Vučić povedal, že v rámci svojich kompetencií a možností by chcel pomôcť týmto rodičom, ktorí na stretnutie prišli s možnými rôznymi iniciatívami týkajúcimi sa bezpečnosti v doprave. Predstavitelia združenia navrhli niektoré zmeny, ktoré by sa týkali prísnejších trestov, čo je predmetom trestného zákonníka. Vzhľadom na závažnosť situácie, keď rodič príde o dieťa pri dopravnej nehode, rodičia iniciovali a formovali stále služby pomoci psychológov v rámci zdravotného systému Srbska. Prezident si pozorne vypočul hosti a súhlasil s iniciatívou s tým, že od nového zostavenia vlády bude sa vyžadovať zmena trestného zákonníka. Teraz je trest pri smrti dieťaťa pri dopravnej nehode od 2 do 12 rokov a bude sa žiadať zvýšenie od 5 do 20 rokov. Zároveň sa bude žiadať aj zmena týkajúca sa trvalého zákazu šoferovania pre toho šoféra, ktorý zapríčiní trestný čin proti bezpečnosti v doprave s následkom zranenia alebo smrti dieťaťa. Premiérka Anna Brnabičová dnes v Pekingu po stretnutí s čínskym prezidentom Xi Jinpingom vyhlásila, že rozhovor sa odvíjal výborne a prezident prisľúbil jeho osobnú návštevu Srbska počas budúceho roka. Podľa nej je to veľmi významná vec pre celú našu krajinu. V rozhovore potvrdili vzájomné partnerstvo, podporu a priateľstvo v politickom aj ekonomickom zmysle. Čo sa týka politického presvedčenia, Čína vraj nikdy nezmení svoj názor na otázku Kosova a Metochie. Očakáva sa nová éra spolupráce medzi dvoma krajinami, a to vďaka podpísaniu dohody o voľnom obchode. Včera Brnabičová v Šanghaji otvorila národný pavilón Srbska na medzinárodnom veľtrhu dovozu, na ktorom sa zúčastňuje 128 krajín a viac ako 340 firiem. Tie zo Srbska sú najmä z potravinárskeho odvetvia. Predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović spolu s podpredsedom futbalového zväzu Srbska Branislavom Nedimovičom obišli dnes športové kluby v staropazovskej obci. Konkrétne zavítali do klubov FK Dunaj v Starých Bánovciach, FK Sremac vo Vojke a FK Sloga v Krneševciach. Pri tej príležitosti Nedimovič odovzdal donáciu pre tieto kluby na potreby pre trénovanie. Keďže v staropazovskej obci trénuje vo futbalových kluboch veľa detí, rôzneho veku v rôznych kategóriách a ligách. Každá pomoc je vítaná a sú za ňu vďační. Predstavitelia klubov zo Starých Bánoviec, Vojky a Krneševiec sa poďakovali za dresy, lopty a ďalšie potreby. Ako po obchádzke zhodnotil Nedimovič, kluby sú v dobrom stave, sú tu dobré terény, pekné tribúny aj šatne, za čo patrí vďaka aj obci Stará Pazova, ktorá športové kluby podporuje. Na jar lokálna samospráva plánuje vložiť investície do rekonštrukcie futbalového ihriska v Krneševciach, čo je najmenšia dedina v staropazovskej obci. Príslušníci ministerstva vnútra, správy dopravnej polície od dnes do 12. novembra realizujú akciu posilnenej kontroly v doprave, ktorá je zameraná na odhaľovanie priestupkov, ktorých sa dopúšťajú šoféri autobusov a nákladných aut. Akcia sa vykonáva zároveň v 30 ďalších štátoch, ktoré sú členmi organizácie Európskej siete dopravných polícií Roadpol. Počas akcie sa policajti budú zameriavať najmä na autobusy a nákladné autá, ktoré jazdia po najintenzívnejších cestných ťahoch. Ako zverejnili z elektrodistribúcie, zajtra ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starých Bánovciach, a to v čase od 9. do 14. hodiny. Odstávka elektriny sa týka dlhšieho zoznamu ulíc. Presný zoznam je zverejnený na stránke elektrodistribucia.rs alebo na stránke RTV Stará Pazova. Prevencia rovesníckeho násilia, to je projekt, ktorý Stredisko sociálnej práce začalo realizovať v roku 2018 v spolupráci so základnými školami na území staropazovskej obce. V základnej škole Simeon Aranický od 1. septembra boli testovaní žiaci od 5. po 8. ročník, aby sa zhodnotilo, či existujú rizika, že niektoré dieťa by sa stalo obeťou rovesníckeho násilia, prípadne či zaznamenali násilnícke správanie u spolužiakov.
Konali sa aj prednášky pre deti a rodičov. Projekt financuje obec Stará Pazova. Trvať bude do konca decembra a zo strediska sociálnych služieb dúfajú, že v budúcnosti sa bude v rovnakom duchu pokračovať aj po ostatných školách. V priestoroch Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Novom Sade zasadala komisia pre štipendia. Prihlásilo sa 13 záujemcov študentov vysokých škôl. Komisia rozhodla, že štipendium Národnostnej rady na rok 2023-2024 v hodnote 5000 dinárov udelí 8 z nich, pričom dvaja sú zo Starej Pazovy. Ďalší 5 neúspeli buď kvôli neúplnej priloženej dokumentácii alebo študijnému odboru, ktorý nepatril do zoznamu štipendijných odborov. Udelením cien a vyhlásením najúspešnejších jednotlivcov a kolektívov sa v sobotu 4. novembra v Starej Pazove ukončil 53. ročník prehliadky slovenskej ochotníckej divadelníckej tvorby Divadelný Vavrín. Prehliadka prebiehala od 27. októbra a súťažilo tu 6 predstavení, a to z Pivnice, Kovačice, Vojlovice, Starej Pazovy, Báčského Petrovca a Nového Sadu. Prvú cenu, zlatú plaketu a zároveň aj cenu Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku, sochu Miry Brdkovej na 53. prehliadke slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby Divadelný Vavrín odborná porota rovnoprávne udelila dvom predstaveniam. Kováčom Slovenského divadla VHV, spolku Hrdinu Janka Šmelíka a Strediska pre kultúru Stará Pazova v réžii Alexandra Baka a predstaveniu Moskva Petušky divadla VHV z Báčského Petrovca v režii Maríny Dýrovej a Branislava Čemana. Bako je aj najlepším režisérom. 5 hercov na javisku, všetci 5 dostali ceny. Janko Šarkiz je najlepší herec prehliadky, Marina Baková herečka prehliadky. Ja som dostal za epizódu, Zdenko Kožík za herecký výkon, Igor Piskla tiež za herecký výkon, takže dostali sme aj prvú cenu, takže čo povedať, ako v princípe normálne, že som šťastný. Som sa naozaj pozitívne. Nemôžeš sa negatívne prekvapiť, keď dostaneš prvú cenu. Myslel som, možno mám šancu, a toto, že som dostal, to je nie prekvapenie, ale také jedno krásne potešenie. To je už druhý raz v mojej divadelnej kariére. Petrovské predstavenie získalo aj osobitnú špeciálnu cenu za autorskú hudbu a dizajn zvuku, za dizajn svetla, scenografiu, kolektívnu hru a dramatizáciu. Pocity sú super, aj neviem. No. Teší ma, že som na začiatku vyhodnotenia počul, že bolo až 6 predstavení tohto roku. Myslím si, že býva roky dozadu, že bývalo menej predstavení, tak mám nádej, že na rok bude bar 8. 10. Druhé miesto a strieborná plaketa patrí predstaveniu Zavraždili sme mamu takmer z Vojlovice Pánčeva v réžii Alisy Oravcovej, ktorej sa dostala aj osobitná špeciálna cena za autorstvo a tanečno-herecký prejav. Tretiu cenu odborná porota, ktorá pracovala v zložení docent, diplomovaný režisér Miroslav Benka, predseda, Jan Privizer, režisér a Miodrag Petrovič, herec Srbského národného divadla, neudelila. V mene odmenených podiakoval sa pre prehliadku uzatvoril Alexander Bako a na počesť odmenených Púchovská kultúra a bábkarský súbor D121 predviedli inscenáciu Pod perinou na perine v réžii Eleny Bakošovej. Staropazovčan George Tešanovič zaznamenal výnimočný úspech na 26. majstrovstvách sveta v karate v Budapešti, kde získal bronzovú medailu vo svojej kategórii. Talentovaný športovec pochádza zo Starej Pazovy, je členom karate klubu Zreňanin, má len 24 rokov a trénuje už 2 decénie. Tešanovič vo finále zvíťazil nad súperom Brazílčanom Giovannim Felipinom. Na týchto majstrovstvách sa zúčastnilo vyše 1200 športovcov zo 113 krajín sveta. Už v 5. zápase za radom jednota Stará Pazova ukázala, že aj tohto roku bude hlavným kandidátom na získanie volejbalového titulu Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska pre ženy. Volejbalistky na domácom teréne zvíťazili nad belehradským klubom Radničky Blasters výsledok 3-0. Staropazovčanky počas prvých 2 setov nekompromisne viedli, tretí set bol vyrovnanejší. Ďalší zápas čaká naše hráčky v piatok, zahrajú si v Indii.
Volejbalisti muži jednoty Stará Pazova neúspeli v zápase proti súperom z Nišu, kde boli na hosťovaní. Výsledok 3-2 pre súperov po setoch 24-26, 23-25, 25-20, 25-16 a 15-10. V ďalšom šiestom kole Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska budú hrať doma proti hosťom z klubu Radničky z Kragujevca. Hádzanárky Mladosti z Novej Pazovy získali ďalšie dôležité víťazstvo, a to na domácom teréne v zápase proti aktuálnym vicešampiónkam železničiarkam z Indie. Výsledok 26-25. Išlo o susedské derby. Týmy sa veľmi dobre poznajú a hra bola vyrovnaná. Do samého konca nebolo jasné, kto bude nakoniec víťazom. Najlepšou domácou hráčkou sa stala Tina Pauničová, ktorá dala 9 gólov. Z hostí bola najlepšou Una Obrenovičová, ktorá má na svojom konte z tohto zápasu 6 gólov. Novopazovčanky sa teraz nachádzajú na 3. mieste v tabuľke s 11 bodmi. Železničiarky sú 4. a majú o bod menej. V ďalšom 9. kole sa Mladosť stretne v Novom Sade so súperkami z klubu Vojvodina. Víkend a futbalové výsledky. V 13. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina jednota zvíťazila nad Bečejom 1918 3-1. Zápas medzi Podunavcom a OFK Báčka skončil bez gólov. V 13. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj zvíťazil nad Indexom 2-1, Jadran prehral s Hajdukom 0-3, Radničky prehral na svojom teréne s klubom TSK Temerín 0-1. 13. kolo Sriemska liga, Sremac na hosťovaní prehral s Budúcnosťou 1-6. 9. kolo Obecnej ligy, Sloga zvíťazila nad Vojvodinou z Neradinu 6-0. Ešte 8. kolo Prvej ligy Srbska pre ženy, Pravé dámy zvíťazili nad klubom Heroj Polet 3-0. Zajtra oblačno po celý deň, bude bez slnka, hodnoty na teplomery však budú nad 10 podľa meteorológov, od 11 po maximálnych 18 stupňov, a neskôr večer môžeme očakávať slabší dážď. Slabý vietor bude mať cez deň premenlivý smer. Na záver ešte krátka meninová rubrika. Dnes oslavuje Renáta, zajtra Boholub. Na dnes je to z televíznych správ všetko. Dovidenia zajtra.